Toto je kolesový traktor Valtra, typové označenie N155E. Momentálne je na ňom prídavné zariadenie Noremat, ramenový mulčovač, ktorý je využívaný na kozbu. Ďalej má na zimu snehovú frezu, zdvíhacie zariadenie dopredu, teda nakladaciu lyžicu, a taktiež má na zimu snehovú radlicu. Tento stroj dokáže pokosiť za tú hodinu zhruba 3 až 5 tisíc metrov štvorcových, čo je zhruba aj tých 3 až 5 kilometrov. Samozrejme, záleží to od travnatého porastu. Nedá sa to porovnať s tými staršími strojmi, staršími kosačkami. Je to komfortnejšie, má to klimatizáciu, je to výkonnejšie, takže efektivita práce je úplne iná. Zamestnanci si na to zvykli perfektne, veľmi radi na tom pracujú. Je problém, keby mali sadnúť späť do tých starých strojov.